39, 30, 31, 32, 33. Čo robíš? Triedím roky. Neveril by si, koľko ich už druhov. A niektoré sa dajú aj spláchnuť. Škoda, že nie všetky. Čože? Sú nehygienické, Greta. Sú skvelé na kreatívne detské hry. Minulý rok z nich jedno dieťa ochorelo. Myslíš Luizu? Príčina sa nepotvrdila. Aj tak by si mala používať obaly od sladkosti. EU nepotrebuje ďalšie zdravotné problémy. Obaly od sladkosti nie sú okrúhle. A ak aj áno, nie rovnako ako rolky. Aj tak si to nemala dávať na letáček, Gretuš. Ty si mi kázal to tam dať. Nekázal. Rolky používame už roky. A len raz bol na jednej kúsok ovienka. Mala by si ich dať do altánku na bicykel. Tam nikomu nebudú vadiť. To by som sa divila, Anton. Ľudia o altánku dosť klebetia. Do večera ich tu nechcem vidieť. A sústreť sa na občerstvenie. Nech je dokonalé.